Asi šport. Bez mobilu. Mobil. Či lopta. Je to veľmi príjemný koncept, ako keby deťom hovoriť o tých možnostiach, že ako tráviť ten čas bezpečne. Vnímam to ako svoju závislosť, že scrollujem a viem, že čas sa dá tráviť aj inak a dokonca počas veľkonočného postu si dávam aj pôst od sociálnych sietí. Rozumne používať technológie, tak, aby sme nakoniec ten negatívny faktor neprevážil ten pozitívny. Sociálne siete sú, vieme, tie deti ich používajú, len treba tie deti učiť viesť, že proste naozaj tá skutočná hodnota netkvie v tých sociálnych sieťach, nie je to na tých, je to skutočný život. Ja som našťastie tá generácia, ja mám taký šport, že nestretla som sa s kyberšikanou, ale viem, že sa to deje, viem, že sa to deje deckám, takže toto je pre mňa asi taký najväčší strašek, že nebojím sa o seba, bojím sa skôr o svoje deti. A je samozrejme veľmi dôležité o tom sa porozprávať a keď vás to naozaj raní, tak s niekým to zdieľať. Keď to dieťa si niečím prechádza po tej psychickej alebo mentálnej stránke, tak takýmto spôsobom sme im to chceli nejako priblížiť a tak som prišiel s takouto vestou, má to zatiaľ dobrú odozvu. Zažil takéto veci, ale to je tiež aj o prístupe tých rodičov, učiteľov, trénerov, kaučov, aby odpozorovali to správanie tých detí a rozprávali sa o ich problémoch. Také, že aby sme neboli často na mobiloch. A prečo? Lebo je to veľmi zlé, kazí to oči, aby sme si mohli užívať viacej ten život. Keď budeme už staré, že aby sme si už nepovedali, že mali sme to minúť nejako inak ten čas. Záleží od toho, že čo na tom robíme, lebo môžeme tam aj hejtovať, aj potom sa môžeme